Ježišmaria, to je automaty z tému. Boha. Ferko, poď mi pomôcť. Čo tu robíš? Automaty zase? Aké? Gamblerské. No jasne, z tému. Jak si vedel? Ja že z Alberta. Však ty nevieš, kam to ideš kupovať? Nie, odporučil mi to kamarát, on mi to rovno objednal. No Faka, jasne. zavesi to tam na ten krk. Nezavezem. Faka si ma umondial. Tak ti trpa. Doriti! Ty trt jeden. Čo sa to opovažuješ? Ty čurák, drž hubu. Podaj mi čapicu. Nepodám. Plešatý som teraz, kvôli tebe. Nebudeš plešatý nikdy. A poď. A teraz sa snaž. Nie, ty sa snaž, ty si zase vzadu. Nech ťa neškrtím. Ty ma škrčíš. Ty máš krčiť celý život. No daj. No, Dajme to tu hniť. dobre. Vyrazím na to? Nie, nevylezom. Ježiš, je tam dážniček, takže sme to asi nemali ponďavať pod tráve. Dobre, tak Nie, vybuď tam. to je tráva. Asi, hej. Vypadá to tak. No, tak sa tam pozriem. Ježiš, dá sa to otvoriť takto? Strč tam pero, prosím ťa, na budúce a nie svoje prsty. Pomoc? Počkaj, vezmem pílu. Nie. Čo to zase robíš, ty trt? Som ti uondial troška. Ty mi to teraz asi pôjdeš odseknúť, že ty? A ideme za šéfom kuchárom. Nie! Tomu ver. Pozri. Ježišmaria, kladiva, kliešte. Aha, pozri, šéf kuchár. Šéf kuchár, navaríš mäsko z mojho prstu? Hovno, pozri, jak som ti to naondial. Škoda, že sekerka nebola. Skôr to bolelo. Prečo mám len 4 prsty? Ty si mi jeden odsekol, ty. Jeden. Nie, počkaj, strčím tam hlavu, bude lepšie a bezpečnejšie. Ty si sa tam vyšťal. Tu máš pravdu, mám červený sveter. Čo sa to opovažuješ? No bum. Ale ty hovado jedno. Si mi to zaondial celú nohu, ty čurák jeden. Dobre, tak vieš čo? Vyskočme na to. Nie, počkaj. Ale idem na to vyskočiť. Dobre, tak skúsime. Počkaj, uvidíš, jak sa strepeš. Ej, opa! Au! Ty si dobrý. No Ty dáme, teraz to skúsime opraviť. S týmto sa gambluje. Nie, zase ma odrbal. Ja. To nie je s tými kamarátmi možné. Furt ťa odrbu s tým tému. No jasné. A čo tam tak málo nalieváš? Ja by som to našťal, ale nemôžem. Si ma už raz vyfackal. Tak to by som nevyfackal, by som ti dal more. No, hoď mi hadicu. Dobre, už to napúšťam. Ešte že? Dobre, hoppa. Mám to. Dobre, idem donútra. Zostaň vonku, nech mi to naondíš. Nie, ja už som to zapol. Už idem donútra. Rýchlo musím to zapojiť a zalepiť páskou. No jasne, nemusíš to zalepovať páskou, však potom to ako odondíme. Ja to môžem srať, ale červená páska je najkrajšia. Nehač tam tie ponďaté centy zo zeme. Si to našiel v riti a teraz to musíš... Čo to obie hovoríš? No dávaj mi kofolu. Rotačak, ja ti čisto hovorím. Rotačak, to je gulobet jeden. More. Uvidíš, jak... Pozri, šťanka. Aha. Rovno do ksichtu. Čo? Pekný, čo? Tvoje šťanky by narazili do ksichtu. Čo sa to opovažuješ? To čo si vytrhol? Ja som to opravil. No jasne. Podaj mi kladivo. Ty mne podaj kladivo, ty tu zberaj. Prečo to tu strieľa jak z rotačaku? Je to hnedé, ja to radšej ani nebudem chytať. Ty racista jeden. Dobre, tuto vytrhneme pár vecí. A čo sa pozráš dozadu? Kable treba vyhondeť. Pozri, aké kokainy, pozri. Na to, aha. Hej, more, mali sme to mať po obede a teraz to žereme všetci. Žerať kokain. To svet nikto nevidel. To musíme krásne ovoňať. Ty brďo, už to cítim. Prečo mi moja kotva toto Nezakotvila. nezakotvila, presne tak. Tebe nič nezakotví. A však, vieš, kosa a kladivko, to je taký krásny aerobik. Idem sem sa pozrieť, hoj! Hop! Hej, Moredik, pusti ma. No, a ty tam zostaň, dobre?
Ja ti chcem dať čo predstaviť. Ej, jopla. Tak, Boha, radšej by som si otvoril bar, prečo tu musím hrať také hovadiny na schovku? Toto nie je schovávačka, toto je automat. Kde si ty, čurák? Ja som preč. Som zmizol, toto je automat 3000. No nával mi volačo, lebo sa tu zoserem z teba. BUM! Tada! Ty si dobrý. Ja, jak sa Ty páči. kokso kokainy. Prečo si mi to nalial s marihuánou? Skúsim to ja. Odkedy sa marihuana do ryti pije? To keď vymačkáš tie listy. Alebo stačí to iba prerysovať, aby z toho bol pekný, dobrý olej. Dobre, tak takto ti dám centík a dávaj. Vyber si konečne, ty čurák. Dobre, No daj. takže dávaj mi túto malé kofolu. To nie je kofala, to je čajík. A čo si ty veľký Britan? Však ja som si myslel, že to je kofola. Ježiš Maria, centík zadara. Ako- Boha, hoď, háž mi tam prosím ťa aj dvojky. A už sa nám to podarilo konečne. A chod si objednať ty. Dobrý. Pip, pip. Danke. Dobre. Koniec!